Väčšina z nás má objektív, ktorý používa takmer na každom svojom fotení, ale zároveň má aj taký, pre ktorý siaha v určitých situáciách, ak chce niečo odlišné. Ja ako krajinár používam najčastejšie širokáč, ale sú momenty, kedy postupujem úplne naopak a s teleobjektívom sa zameriavam na nejaké výrezy krajiny a hrám sa s perspektívou. A mne trvalo pomerne dlho vybrať ten pravý, ale nakoniec som sa rozhodol pre Nikkor 100-400, ktorý ti chcem predstaviť aj v tejto recenzii. Takže ak práve zvažuješ kúpu objektívu super tele kategórie, lebo chceš mať poriadny zoom na fotenie krajiny, prípadne koketuješ s wildlife alebo športom, alebo si privyrábaš ako paparazzi, tak určite zostan sledovať až do konca. Ahoj, moje meno je Štefan Condík a poďme teda na to. Nikkor 100-400 f4,5 až f5,6 VRS je objektív určený pre full frame bezzrkadlovky Nikon s bajonetom Z a ako už napovedá jeho názov, tak rozsah je 100 až 400 mm, má premenlivú svetelnosť f4,5 až f5,6 a má zabudovanú stabilizáciu obrazu. Plus patrí do rady S, čiže do tej najvyššej. No malo by sa teda jednať o špičkový objektív a v tejto recenzii okrem technickej špecifikácie poviem aj svoje skúsenosti a ten svoj názor, že či ho aj ja považujem naozaj za špičkový. Zároveň ho chcem porovnať ešte s inými sklami a vysvetliť na základe tohto porovnania, že prečo som sa nakoniec rozhodol práve pre tento objektív, hoc existuje ešte jedna podobná, ale oveľa lacnejšia varianta. Poďme ale pekne v porade. Nikkor 100-400 bol dlho a s napätím očakávaný, nakoľko v čase svojho predstavenia to bol prvý objektív takéhoto rozsahu na Z-Bajonet. Je pravda, že v minulosti sa na F-Bajonet dalo kúpiť veľké množstvo objektívov podobného rozsahu, či už priamo od Nikonu alebo od Tamronu a Sigmy, ale práve s nástupom nového Bajonetu vzniklo v tomto segmente alebo vzniklo vákuum, nakoľko majitelia bezzrkadloviek Nikon sa museli spoliehať výhrade na používanie adaptéru FTZ a nejakým spôsobom dúfať, že tie objektívy, ktoré majú, tak im cez tento adaptér budú korektne fungovať. So samotnými Nikon teleobjektívmi problém nebol. Samozrejme nejakí ľudia spomínali, že sa im spomalilo ostrenie a tak ďalej, ale nebolo to podľa mňa nikdy nič signifikantné. Kde už ale problém vznikol, to bolo práve, ak ľudia používali napríklad nejaké tie Tamrony alebo Sigmy, kedy jednoducho tá kompatibilita zrazu prestala fungovať. Prípadne tam je riziko, že s nástupom nového firmwareu alebo modulov fotoaparátov vzniknúť bohužiaľ môže. A sám som toho živým príkladom bohužiaľ. No a popravde tá situácia dnes, čo sa týka počtu rôznych teleobjektívov alebo tá super teleobjektívov na Z-Bajonet nie je o nič lepšia. Je dostupný Tamron 70-300, ktorý ale kvalitatívne patrí do nižšej kategórie. A Nikon teraz len nedávno predstavil 180-600, ktorá tiež nie je to tá S kategória, čiže dá sa povedať, že je to objektív, ktorý je hierarchicky nižšie. No a predtým, než sa pustím do predstavenia technickej špecifikácie, tak hneď na úvod by som chcel upozorniť, že ja nie som nejaký pixel peeper, ktorý pozerá fotky v absolútnom zväčšení a má maličku všetky grafy, tabulky a špecifikácie. Takže tým, že na internete je možné nájsť technicky orientovaných recenzií pomerne veľké množstvo a sám som ich dosť videl, tak ja sa pokúsim okrem nejakých tých základných údajov zamerať skôr na svoje skúsenosti z praxe. No a na začiatok by som si chcel prebehnúť nejaké tie jednoduché technické údaje a rovno sa pristavím pri veľkosti a váhe, lebo toto sú spolu s cenovkou pomerne úctyhodné čísla. Objektív je v zasunutom stave takmer identický ako objektív 70-200 f2.8S alebo pevný objektív 400 f4S, čo v číselnom vyjadrení znamená približne šírku 10 cm a dĺžku 22 cm v zasunutom stave. A ten zasunutý stav spomínam na schvál, nakoľko pri tejto 100-400 sa pri zoomovaní
ten predný člen jednoducho vysúva a zväčšuje tak svoju veľkosť, kým pri 7200 sa to vlastne všetko odohráva vnútri bez zmeny veľkosti objektívu. Nikon ale tvrdí, že pri vývoji tohto objektívu sa snažili, aby pri zoomovaní a teda vysúvaní toho predného členu sa príliš nemenilo ťažisko toho objektívu a teda nezačne vám zrazu padať na čumák, keď si ho dáte na 400 mm a zo svojej skúsenosti toto môžem potvrdiť. No a teraz tá, povedzme, že zaujímavejšia veličina a to je hmotnosť tohto objektívu. Tento objektív váži spolu so statívovou petkou 1435 gramov a kto sa bez nej zaobíde, tak bude nosiť 1355 gramov. Ani jedno, ani druhé číslo rozhodne nie sú málo a v prípade, že plánuješ nejaké dlhšie fotenie alebo sa budeš musieť presúvať s nasadeným objektívom na foťaku v ruke, tak to môžeš pocítiť, respektíve minimálne, ak máš tak akože trochu viac kuracie ruky ako ja to napríklad viem cítiť. A chcel by som povedať ešte jeden rozmer a to je priemer filtru, ten je 77 mm. Poďme sa teraz pozrieť pod kapotu, tam sa dva motorčeky starajú o ostrenie a malo by sa jednať o krokové zaostrovanie, čo by malo potešiť primárne tvorcov videa. A čo sa týka stabilizácie, tak tá dosahuje údajne až 5,5 EV a okrem toho sa ešte vnútri nachádza clona zložená z 9 lamiel a optickú sústavu tvorí 25 prvkov v 20 skupinách, pričom sú použité antireflexné vrstvy Nano Crystal Coat a predný člen má ochranný povlak, ktorý by mal zabraňovať nečistotám sa na ňom usadiť. Keď tak pozerám na ten svoj predný člen, tak myslím si, že vyzerá veľmi podobne ako predné členy na iných mojich objektívoch, ktoré som ešte neočistil po fotení. Je možné, že keby tam táto vrstva nebola, tak ten predný člen by vyzeral oveľa horšie. Ja som zase nejaké ale zázračné samočistenie nezaznamenal. Týmto by som v zásade chcel ten výpočet katalógových dát aj uzavrieť a pristavil by som sa ešte pri nejakých veciach a to je najkračšia zaostrovacia vzdialenosť. Konkrétne je to 75 cm pri 100 mm a 1 m pri 400 mm. A pri týchto údajoch sa neskôr ešte chcem pristaviť pri praktických ukážkach. Takže toto by bolo takmer úplne všetko naozaj, sľubujem, až na ešte jednu vec, ktorá nie je úplne o tom objektíve, ako skôr o nejakých možnostiach, ktoré Nikon ešte ponúka k tomuto objektívu, a to konkrétne je možnosť nasadiť telekonvertor. Nikon predstavil dva typy telekonvertorov, jeden s 1,4-násobným a druhý s 2-násobným zväčšením. A v minulosti bolo používanie telekonvertorov najmä so zoomami vnímané ako veľmi kompromisné, dochádzalo k strate kvality, strate ostrosti, jednoducho bola tam degradácia a panoval skôr názor, že ak už niekto chce používať tieto telekonvertory, tak lepšie urobí, keď bude používať s nejakými pevnými sklami, lebo tam tá degradácia nebola taká znáteľná. Myslím si ale, že, alebo teda nie, že ja, ale rôzni recenzenti a majitelia si myslia, že teraz urobili japonskí inžinieri celkom dobrú prácu, pretože si kvalitu pochvaľujú a deklarujú minimálny úbytok kvality. Ono samozrejme, ten telekonvertor nie je lacná záležitosť, ale zároveň vieš vďaka nemu veľmi efektívne znásobiť rozsah a zo 100-400 je zrazu 200 až 800 mm, čo je niečo, čo by mohol oceniť aj ten wildlife fotograf alebo paparazzi. Pre úplnosti ale potrebné je dodať, že pri telekonvertore sa násobí ale bohužiaľ nielen rozsah objektívu, ale aj svetelnosť. A to znamená, že pri 800 mm teda svetelnosť začína na f11,2 a to už rozhodne nemusí byť práve orechové, najmä ak sa pohybuješ v horších svetelných podmienkach. Takže tu by som chcel upozorniť, že áno, je tu možnosť si výrazne pomôcť a rozšíriť si ohniskové vzdialenosti, ale zároveň musíš sa zamyslieť nad tým, že v akých situáciách chceš tento telekonvertor s týmto objektívom používať a zamyslieť sa nad tým, že či to vlastne bude vôbec použiteľné, lebo predsa len f11,2 niekde v tmavom lese alebo v tmavej uličke, tam už asi musí ísť ISO do pomerne veľkých výšok a predpokladám, že keď ťa rozmýšľaš na takúto kombináciu, tak už máš, už jednoducho tušíš, či toto je pre teba
alebo nie podľa tých situácií, v ktorých si sa doteraz vyskytoval. Dobre, to by sme mali k nejakým tým najsuchším dátam a poďme sa teraz pozrieť na vyhotovenie a ovládacie prvky. Priznám sa, ja osobne nie som veľkým fanúšikom vyjadrení, že niečo pôsobí profesionálne alebo luxusne, lebo často je to dané de facto iba nejakými pocitmi a subjektívnymi skúsenosťami, ale není to úplne prenositeľné. Za mňa objektív pôsobí spracovaním a pocitnosť materiálov na pohľad a aj na dotyk úplne solidne. Jednotlivé prstence na hľadanie zoomu alebo ostrenia majú podľa mňa príjemný a hladký chod a to isté platí aj o tlačítkach na prepínanie zaostrenia. S objektívom som neskúšal točiť video, takže manuálne preostrovanie nemám zažité, takže pre nejakého videomakera neviem sprostredkovať nejaké relevantné pocity. Ďalšia vec, ktorú ešte neviem úplne sprostredkovať, je odolnosť voči poveternostným podmienkam. Totižto Nikon deklaruje, že objektív je odolný voči prachu a vlhkosti, akurát ja osobne si nie som úplne istý, že kde končí vlhkosť a začína striekajúca voda. Je to pre mňa také trošku triky, ale v každom prípade v nejakej naozaj poriadnej krajinárskej chujave sa moje sklo ešte neocitlo. Ak teda neráta nejaký silný vietor na pláži so slanou triešťou, ktorý bol plný piesku, ale to bez problémov tento objektív zvládol. Poďme ešte k tým ovládacím prvkom. Tak na objektíve sú tri prstence, jeden na ovládanie zoomu, druhý na manuálne ostrenie a tretí si vieš ovládať rôzne funkcie, ktorých hodnotu následne vieš sledovať na OLED displeji objektívu. A ja osobne tento prstenec vôbec nevyužívam, nakoľko som zvyknutý využívať ovládacie prvky na tele fotoaparátu. A chcel by som upozorniť, že ak máš k tomuto prstencu priradenú napríklad slonu alebo hociakú inú hodnotu, tak vieš si ju nechcene veľmi jednoducho zmeniť. Napríklad čuchneš o seba s tým objektívom a ten prstenec má veľmi hladký chod a je bez možnosti uzamknutia. Takže môže sa ti stať, že nevedomky si túto clonu kompletne rozhasíš a prídeš, alebo nejaký iný údaj, ktorý tam máš priradený, teda jeho hodnotu, a môžeš na to prísť, ak jednoducho v chvate potrebuješ niečo rýchlo odfotiť, tak prídeš až o x fotiek ďalej na to, že si proste, že si si niečo rozšteloval. Poďme k takým, povedal by som, klasickým ovládacím prvkom, ako prepínač medzi automatickým a manuálnym zaostrovaním. Tam nemám absolútne žiadne výhrady, tam to funguje všetko bez problémov. Čiže prepínač medzi manuálnym a automatickým zaostrovaním a prepínač na zmenu rozsahu ostrenia. Čo ma ale negatívne prekvapilo je, že na objektíve sa nenachádza ovládač na vypínanie alebo prepínanie stabilizácie. To znamená, že ak si budeš chcieť stabilizáciu vypnúť alebo zmeniť režim napríklad z normálneho na športový, tak musíš toto riešiť v menu fotoaparátu. Z môjho pohľadu to nie je šťastné, lebo proste to trvá nejaký čas. A je možné, že sa tieto zmeny dajú priradiť na programovateľné tlačítka FM, ktoré sú súčasťou objektívu, ale priznám sa, že ja túto možnosť, že som ešte neskúšal a tieto tlačítka ani nepoužívam. Tento spomenutý OLED display, o ktorom som hovoril, tak nahrádza analogovú stupnicu vzdialenosti zaostrenia a teoreticky je to krok vpred, nakoľko na displeji si vieš zobrazovať rôzne hodnoty, nie len napríklad tú spomínanú vzdialenosť zaostrenia. A aktivuješ si ho stlačením príslušného tlačítka na objektíve a následne stlačením prechádzaš cez hodnoty rôznych údajov. To, ako veľmi, respektíve ako málo displej svieti, je možné nastaviť v menu, ale pokiaľ viem, tak tento OLED displej neponúka automatické prispôsobenie tej úrovne jasu vonkajšiemu okolu, tak ako to vie robiť napríklad stavový hľadačik na displeji, teda ten stavový displej hore na Nikone. Moja výhrada počas používania S objektívu, teda nie len tohto, ale napríklad aj 1424, smeruje k spôsobu, ako tento displej pracuje. Totižto po zapnutí fotoaparátu sa displej automaticky zapne, ale po niekoľkých sekundách sa zase vypne. A ak si chceš o nejakú chvíľu skontrolovať napríklad tú vzdialenosť zaostrenia, tak musíš si displej opätovne zapnúť stlačením tlačítka. A je to podľa mňa dosť veľká strata času a nejak neverím, že by neustále zapnutý displej prispieval k nejakému dramatickému zvýšeniu spotreby batérie. Ale môžem sa samozrejme mýliť. Ak ale náhodou je možné toto vypínanie displeja upraviť, tak mi daj prosím ťa vedieť dole do komentu, ja by som to naozaj ocenil. Keď to tak zosumarizujem,
tak objektívu ako takému z pohľadu vyhotovenia, spracovania a ovládania v zásade nemám čo vytknúť, okrem týchto spomenutých problémov. A napadol mi azda už len také dve ďalšie poznámky, ktoré pre mnohých vôbec nemusia byť nejakým negatívom. Prvým je statívová objímka, respektíve tá statívová petka. Ja osobne sa priznám, nevidím zmysel, aby v sebe táto statívová petka nemala v dnešnej dobe vyfrezované drážky na Arca Swiss štandard. Takto je potrebné si namontovať doštičku na túto statívovú nožku a jednoducho je potrebné na to pamätať, dávať ju tam v prípade, že máte len jednu, striedať si to medzi foťakom a objektívom. A ja beriem, že ono toto je asi nejaký Nikon štandard už dlhé roky a treba to akceptovať, ale sú výrobcovia, ktorí jednoducho do tej statívovej nožky tú Arca Swiss drážku vyfrezujú, čo nejakým spôsobom následne neovplyvňuje to, že či si tam nepridáš nejakú doštičku iného štandardu. Je to nejaký taký môj postreh a príde mi to ako nepraktické, ale beriem, že to tak je. Druhou vecou ešte, ktorej úplne nerozumiem, je absencia zamykania zoomu objektívu. Napríklad 24-200, čo je výrazne lacnejší bratranec, tak a mnohé iné objektívy, ktoré sa vysúvajú pri zoomovaní, tak toto zamykanie majú. A dá sa povedať, že však ak pri prenose sa tento objektív samovoľne nevysúva, tak je to asi jedno a toto aj súhlasím, ale ja osobne sa dostávam pomerne často do situácie, kedy napríklad idem fotiť niekde do prírody, mám naprataný batoh, snažím sa vytiahnuť z také mini brašne objektív aj s nasadenou clonou. V tej chvíli, keď je tým, že tá clona je pomerne veľká, on sa často vie o niečo zachytiť, alebo v prípade, ak je tam naozaj natlačený, tak proste ten stačí pomerne malý tlak a už pri vyťahovaní objektívu jednoducho táto clona ostane zaseknutá a najprv ten objektív odzoomujem, až následne ho vyťahnem. Takže z môjho pohľadu tu by sa log zišiel. Tiež si nemyslím, že by to mal byť nejaký zásadný náklad. OK, a poďme sa už pozrieť na nejaké konkrétne skúsenosti z praxe. Ja ako krajinár mám na obrazovú kvalitu veľmi jednoznačné nároky. Ostrosť, a to nielen v strede, ale aj v rohoch, dobrý prenos kontrastu, odolnosť voči protisvetlu, čiže nejaká minimalizácia závojov a prasiatok a určite minimálna chromatická aberácia. A aby som nehovoril tak na sucho, tak pozrieme sa na konkrétne fotky, ktoré som s týmto objektívom nafotil. Pozrime sa teda teraz na nejaké praktické ukážky. Najprv by som sa zameral na ostrosť. Ja nie som nejakým veľkým fanúšikom fotenia tehlových stien a múrikov a podobne, alebo nejakých takých tých laboratórnych zostavičiek. Toto je viac menej skalná stena, ktorá by mala byť pomerne plochá, čo sa teda týka nejaké hĺbky, to znamená, že tá stredná časť je plus minus v podobnej vzdialenosti ako tá zadná časť. Táto práva predná časť o niečo vystupuje, ale to si práve ukážeme, takže keď to zväčším na 100%, tak myslím si, že v tej strednej časti je tá ostrosť vynikajúca, ťažko tam niečo vyčítať, je to zväčšené na 100%. Keď sa pozrieme na ľavý horný roh, tak z môjho pohľadu je to vynikajúca ostrosť. Ľavý spodný roh taktiež nemám absolútne žiadne pripomienky. Pravý horný roh pripomeniem iba, že toto je fotené na Z7 II fotoaparáte, tiež z môjho pohľadu v poriadku. Ten pravý spodný roh ale je tu možno niečo menej takého jemného detailu. Je to dané aj tým, že jednoducho tá hĺbka ostrosti robí svoje, ten pravý, tá skala v pravom spodnom rohu bola vlastne najbližšie ku mne. Aby ste mi verili, tak mám tu ešte nejaké ďalšie ukážky. Toto je absolútne nejako neupravená fotografia, bol to len taký cvak z ruky. V tej strednej časti nemám absolútne žiadne výhrady. Tie skalné zrázy, ktoré sú vzadu, tak tým, že sú o niečo ďalej, tak tam samozrejme tá ostrosť klesá. Ani ten roh nebude dokonalý, ale myslím si, že viac menej
nemám absolútne žiadnu výhradu voči niečomu takémuto. Keď sa pozrieme na tú skalu, ktorá je bližšie, tak ten detail tam jednoznačne je. Dozadu sa to ďalej stráca. Zároveň v ten deň bol aj pomerne silný opar, takže tie podmienky neboli pri fotení nejaké geniálne. Myslím si, že aj detaily v tých kaktusoch je to úplne fajn. Ja osobne si málokedy pozerám fotky na 100% rozlíšení, takže alebo tá priblížení, takže z môjho pohľadu je to OK. Toto je najbližší, opäť tá pravá strana bola najbližšie, takže vidno, že už to tam je máznuté, ale je to spôsobené tým, že to bolo najbližšie ku mne a nie preto, že by ten pravý spodný roh bol horší. Chcel by som v týchto ukážkach ukázať aj nejakú odolnosť na voči protisvetlu. Táto fotka je Dehaze 42, bol ohromný opár, do toho svietilo slnko, ale keď si to nazoomujem, tak myslím si, že tie detaily sú úplne, úplne fajn, dokonca aj tam, kde naozaj to bolo pomerne zahmlené, ten fotoaparát alebo ten objektív si s tým poradil viac menej bez problémov. Pri takomto type svetla alebo kombinácie svetla a oparu som tu mával oveľa horšie závoje, takže toto je super, žiadne prasiatka a naozaj keď dvihnem tu ten Dehaze do pôvodných hodnot, tak ten detail tam ešte viacej stúpa a je to podľa mňa super. Z toho istého večera dokonca miestami som mal pri tomto objektíve, nechcem povedať, že ten opačný problém, ale častokrát som ten závoj ako keby dorábal a zvýrazňoval. Môžeme sa pozrieť aj na fotografie z Moravského Toskánska. Toto je už v Photoshope upravená fotografia, výsledná. Takto vyzerala ešte predtým, než išla do samotného Photoshopu. Skúsim si tu aj nazoomovať. Naozaj pri tom 100% zväčšení ja sa na mieru detailu absolútne nemôžem sťažovať. Čo sa týka tej tabulky, tak tá samozrejme, aj keby som si to nazoomoval na 200, tak tam už nič nie je vidno, ale tak to možno by videli v CSI Miami. Tu sa už prejavuje aj ako keby tá hĺbka ostrosti, ktorá pri takýchto scénach, aj keď to mám pricelené na F10, ja som mal zaostrené na ten mlyn, tak jednoducho vzadu už to budete mať rozostrené, nie len z titulu, že je to ako keby, nie že je to neostré, ale jednoducho tá hĺbka ostrosti už robí svoje, preto to nemám ostré od samého začiatku až do konca. Taktiež sa to týka aj vlastne popredia a tých rastliniek popredí. Dalo by sa to eliminovať použitím focus stackingu, ale mne to pri takomto type scény vôbec nevadí, že nemám tú ostrosť cez celú fotku. Je to úplne z môjho pohľadu v poriadku. Takže čo sa týka nejakej, a tu som ešte chcel zdôrazniť tú odolnosť na protisvetlo, v zásade som fotil do slnka, ktoré bolo niekde tuto v týchto ľavých horných častiach, však vidíte, to je podľa tieňov, nebolo veľmi ďaleko od môjho samotného záberu, bolo nízko a to pozadie bolo kvalitne, ako by som to povedal, nebol tam opár, ale vznášali sa tam čiastočky prachu, pretože na týchto poliach pracovali. Je možné to vidieť na inom zábere. Toto je výsledok po tom, ako prešiel traktor, ktorý oral, takže naozaj neboli to jednoduché podmienky, absolútne žiadne prasiatka, super. Z môjho pohľadu nemám absolútne žiadne ďalšie pripomienky. Takže poďme sa teraz pozrieť naspäť na nejaké to zhodnotenie, ktoré mám k obrazovej kvalite tohto objektívu. Takže toto boli nejaké ukážky z praxe a v tejto oblasti sa obmedzím na pomerne krátke vyjadrenie. Z môjho pohľadu objektív spĺňa v rámci obrazovej kvality všetky očakávania, ktoré na neho ako krajinár mám a som s ním veľmi spokojný. Myslím si, že tá ostrosť je na výbornej úrovni a objektív väčšinu času
bez problémov zvládal fotenie v rôznych svetelných podmienkach bez nejakých nepríjemných prasiatok alebo závoju. A dovolím si tvrdiť, že ako krajinár používajúci Nikon nemôžeš v tejto kategórii nasadiť nič lepšie a zahrnul by som do toho kľudne aj sklace z FTZ adapter. A ak sa pamätáš, spomínal som stabilizáciu obrazu v hodnote 5,5 EV a ako krajinár by som asi toto nemal mať nejak zásadne otestované, ale opak je samozrejme pravdou a stabilizácia mi viackrát pomohla, lebo jednoducho nie vždy je čas na rozkladanie statívu. A napríklad táto ukážka, fotka z Moravského Toskánska. Áno, vtedy ešte bolo dosť svetla, ale ten pán pobehoval neustále po poli, hľadal si nejaké svoje miestečko, takže ja som to vyzumoval na 400 mm a proste som spravil tú fotku, ktorú kebyže rozkladám statív, tak ju jednoducho nemám. Čiže tuto mi stabilizácia určite pomohla a táto ďalšia ukážka foto mesiacu. Tiež len tak z ruky fotené, lebo jednoducho chcel som to vyskúšať. Ale nechcem sa teraz nejakým spôsobom púšťať do pretekov, že aký to bol čas, naschvál zbytočne neuvádzam, lebo v zásade ten čas, ktorý dokážete udržať v ruke, je z môjho pohľadu skôr o nejakej schopnosti, aký máš pevný úchop a tak ďalej. Poznám ľudí, ktorí naozaj vedia ten foťák držať veľmi, veľmi dobre a pevne a dosahujú úplne absurdné časy. Hádam ani nedýchajú pri tom a zároveň poznám ľudí, ktorí nie sú schopní takmer nič odfotiť bez statívu, lebo jednoducho z nejakého dôvodu to majú neustále roztrasené. A za mňa teda môžem povedať možno toľko, že som schopný udržať dlhšie časy, ako som bol schopný udržať pri objektívoch 200-500, starší G-čkový objektív, alebo 70-300 AFP. Takže toto bolo k obrazovej kvalite, tu by sme asi mali prebehnutú. A ak si paparazzi, alebo aspoň ten wildlifer, tak určite ťa zaujíma rýchlosť zostrenia. A moju snahu otestovať rýchlosť ostrenia a najmä výsledky prosím ber s určitou rezervou, lebo fotky boli vyhotovené na Nikon Z7, ktorý nie je nejaký zásadný rýchlik, ale najmä boli robené mnou a moje skúsenosti s fotením akože rýchlejších žánrov, kde treba neustále preostrovať, lebo ten objekt, alebo to ani že preostrovať, ale prezumovať, lebo ten objekt sa neustále, jeho poloha mení a v zásade treba aj neustále správne vedieť, využívať dobré módy, aby ten foťak si pekne otrekoval tento subjekt, tak z mojej strany to je jednoducho ťarbavý výkon, nemám s tým skúsenosti a nebudem sa hrať, že to viem. Tak či onak, ja osobne som mal z objektívu veľmi dobrý pocit a poďme sa skúsiť pozrieť, že čo sa mi podarilo nafotiť. Poďme sa teraz pozrieť na fotografie, ktoré vznikali s tým, že v sebe mali nejaký pohyb, kde som sa snažil zaostrovať na oko alebo na ten subjekt. Toto je fotka cez pletivo, vidno tu tie artefakty pletiva, ale keď si to nazumujem, tak myslím si, že tá ostrosť je tam vynikajúca, bol som schopný ho trackovať napriek tomu, že on sa s tým jedlom hral a tmolil sa kade tade po svojej voliere. Taktiež aj napríklad tento operenec, on sa neustále s obakom si vyberal jedlo z misky, takže nebol zrovna v kľude. Tá ostrosť je z môjho pohľadu fajn a bol som schopný ho nejakým spôsobom trackovať a sledovať. Taktiež títo fešáci, ktorí sa neustále bili o to jedlo, pusinkovali sa, kúsali do toho, ale to ostrenie viac menej stíhalo. Nemal som samozrejme všetky fotky super ostré, ja to ale prisudzujem skôr tomu, že mal som tam nastavený nie asi najlepší režim za kontinuálneho zaostrovania a tak ďalej. Nemal som dobre vo fotoaparáte nastavené aj ako má tento režim pracovať, takže Bola to skôr z mojej strany taká znudecnosť, aby som mohol ukázať, že aj takéto niečo sa dá nafotiť s takýmto objektívom. Poďme sa pozrieť ďalej na ešte niečo dynamickejšie. Títo kitesurfery jazdili ako šialení v naozaj prudkom vetre.
Keď si to nazumujem, tak ja si myslím, že toho detailu je tam naozaj dosť, že ten objektív jednoducho spolu s fotoaparátom si ho stíhal preostrovať, bol len zameraný, sami vidíte, že on zase ku mne není pri mne zase až nejak extra blízko, hýbal sa, taktiež aj tá druhá fotografia, kde môžeme si prečítať naozaj aj tie písmená, ktoré tam sú, nejaký All Season, All Kai Sports, takže títo borci asi jazdia celý rok. Si pozrieť aj ďalšiu foto, je naozaj, bolo to vo veľmi, veľmi slušnej rýchlosti, vo silnom vetre, dajú sa tu aj na tejto fotke prečítať nápisy na kajte. Z môjho pohľadu má tento objektív pre akčnejšie žánre nejaké také dve limitácie, ktoré ja vidím, a to konkrétne svetelnosť a rozsah. Najprv tá svetelnosť, f5.6 na dlhom konci nie je ideálna hodnota, najmä pri fotení v tmavších podmienkach alebo napríklad niekde v halách, hoď tam asi bude predsa len lepšia tá 70-200 so svetelnosťou f2.8 a aj ten rozsah tam asi bude postačujúci. A čo sa teda týka rozsahu, tak v prípade fotenia divej zvery vo voľnej prírode a nie niekde v zoo je tých 400 mm stále pomerne málo aj na a spomínaný telekonvertor v takejto situácii môže pomôcť, ale zároveň, ako som už spomínal, vytvára ďalšiu komplikáciu v podobe násobenia svetelnosti. A veľa ľudí z tohto dôvodu používa fotoaparáty s APS-C, čiže crop factor používajú, a v minulosti napríklad bola legendárna D500, prípadne používajú pevné sklá s fixnou svetelnosťou. No, toto by sme mali, a na záver som si nechal ešte také asi naozaj najokravejšie veci, a to je portrét a makro. Z môjho pohľadu výhodou tohto objektívu je pomerne nízka zaostrovacia vzdialenosť a v pomere k ohniskovej vzdialenosti. To znamená, že maximálne zväčšenie 1:1 ako nejaký makrač síce tento objektív nedosahuje, ale oproti zoomom tejto kategórie, prípadne oproti niektorým 70-200 je zväčšenie pomerne slušné a je možné ho teda v rámci možnosti využiť aj na takéto fotky. Dokonca sa mi zdá, že Nikon v jednom momente tvrdil, že ten pomer je v rámci kategórie, že tento objektív ho má najlepší spomedzi konkurentov. Takže ja som si to nikdy neoveroval, verím tomu, a skôr to sa na to pozerám z toho praktického hľadiska. A nakoľko pre mňa ako krajinára je fotenie detailov príjemná zmena a tréning oka, nehovoriac, že z toho často vzniknú aj podľa mňa veľmi pekné fotky. No a čo ten portrét, tak ja si myslím, že pri vhodnom zvolení ohniskovej vzdialenosti, clony a správnom zasadení subjektu do prostredia sa dajú dosiahnuť pekné výsledky aj s týmto objektívom. A pod tým umiestnením subjektu do prostredia mám na mysli, že ako ďaleko je subjekt od pozadia, zároveň aké a ako členité to pozadie je. Tam to hrá pomerne veľkú rolu. A čo sa týka bokehu, tak ja som čítal rôzne reakcie. Podľa mňa jeho kvalitu vo veľkej miere ovplyvňujú práve tie faktory, ktoré som vymenoval. Na jednej strane môžeme dosiahnuť veľmi príjemné rozostrenie, ako je napríklad táto fotka. Ale pri určitom type pozadia a svetelných podmienok je rozostrenie na môj vkus pomerne nervózne a chaotické, čo z môjho pohľadu zobrazuje táto fotka. A rozhodne to nie je žiadny krémový orgazmus, hoc od tohto skla to asi nikto nečaká. Teraz by som v zásade to chcel nejak tak začať hnať do finále. Pozreli sme si nejaké ukážky, myslím si, že už poznáš, čo ten objektív zvládne, ale prichádza taká veľmi zásadná veličina, a to je cena. Takže v tomto momente je cena objektívu v predaní AQT 2699 eur a súčasťou balenia je ešte slnečná clona, predná zadná krytka, statívová objímka a vrecuško na objektív, ktoré niekto v zahraničí pomenoval ako sorry bag, lebo je to naozaj len také látkové vrecuško, s ktorým v zásade nič neurobiš. Teraz možno to zaujímavejšie. Poďme sa pozrieť na porovnanie s inými sklami, nakoľko ak hľadáš objektív takéhoto rozsahu, tak by som ti rád pomohol, keďže som si niečím takýmto už prešiel, alebo ti naopak aspoň zamotám hlavu. Takže chcel by som teraz vysvetliť a predstaviť dôvody, ktoré rozhodli, že prečo som nakoniec
išiel a investoval som do tohto objektívu. A ak sa rovno chytáš za hlavu, že či toto nie je pre krajinára akože príliš veľký a ťažký objektív, tak máš pravdu, aj keď len z určitého uhla pohľadu. Totižto v prípade dobrej kondície si vo veľkom batohu nájde svoje miesto aj takýto macko. Hoď na nejaké vysokohorské prespávačky v zimnom období si už naozaj veľmi dobre zvažujem, čo dám do batohu. A vďaka tomu som, alebo aj práve preto som v minulosti vyhľadával skôr ľahšie a univerzálnejšie sklá. Aktuálne sa ale až tak často niekde vo vysokých horách s ťažkým batohom v zime nepohybujem, ale o to viac som na miestach ako napríklad Hriňovské Lazy alebo Moravské Toskánsko, kde viem doslova fotiť z auta a váha tým pádom pre mňa nie je až taká dôležitá a naopak viac sádzam na dlhší koniec a výbornú optickú kvalitu. A rád by som zdôraznil, že nie v každej situácii mi ide len o približenie nejakého konkrétneho subjektu, ale s dlhým sklom sa dá aj pekne porať s perspektívou a postlačať si rôzne prvky do zaujímavého výsledku, napríklad ako sú tieto fotky stromov, alebo ak si spomenieš, tak tá fotka z Moravského Toskánska, tie vlnky sa pánom fotografom. No a ako prebiehalo to moje rozhodovanie? Ja som pri výbere najprv vyradil všetky iné značky ako Nikon, a to primárne z toho dôvodu, že som sa chcel vyhnúť používaniu FTZ adaptéru, keďže nie každý objektív inej značky funguje cez tento FTZ adaptér korektne. A ako som spomínal, vychádzam žiaľ z vlastnej skúsenosti. Čiže keď som nechcel riskovať, že mi to sklo prestane o nejakú dobu fungovať, tak som musel pristúpiť k tomuto kroku. A je to škoda, lebo napríklad taký Tamron 100-400 je na tom v pomere cena-výkon veľmi dobré. Ale ako som povedal, je jednoducho riskovať kvôli ušetreným peniazom mi nestálo za to. Faktom je, že v čase rozhodovania bol ešte dostupný natívny Tamron 70-300 pre Z-mount, ale ten mojich recenzentov nepresvedčil, takže ja som sa do toho ani nejak veľmi nepúšťal. No a ostávali mi tým pádom sklá od Nikonu, kde som sa síce akože túžil som sa zbaviť FTZ adaptéru, ale v prípade Nikon Skill to pre mňa nebolo nejaké zásadné kritérium. A v minulosti som už mal zapožičaný objektív 200-500 a musím povedať, že toto sklo je už naozaj riadna váha a veľkosť a mne osobne nesedel ani ten 200mm širší koniec a jednoducho pre mňa bol už proste prídlhý. Zároveň s týmto objektívom som nebol schopný dosiahnuť po obrazovej stránke také výsledky ako s inou alternatívou, ktorú ti chcem tiež predstaviť, a to objektívom 70-300 AFP. Tam je dôležité, to je tá verzia AFPčková. Priznám sa, že radšej som orezal fotografiu z tej 70-300, ako by som použil výstup na 500mm z 200-500. Neviem, či som mal šťastie, alebo respektíve nešťastie na nejaký zlý kus, ale fakt to nešlo. A na svojom zozname som mal ešte G variant objektívu 80-400, ale ten sa mi do rúk nakoniec nedostal. A zároveň asi neľutujem, je to predsa len staršie sklo a cena nového je paradoxne stále pomerne vysoká a na bazoži sa nachádza jedine, keď ho človek nehľadá. Takže ak by sa ma niekto opýtal, že či vie ako krajinár priamo od Nikonu dostať veľa muziky, ale za málo peňazí, tak moja odpoveď by bola absolútne jednoznačná, a teda áno, a odporúčil by som práve objektív AFP 70-300. Nakoľko tento objektív je nielen opticky výborný, ale zároveň aj ľahučký a kompaktný, pričom tá cena je výrazne nižšia ako táto recenzovaná 100-400, pričom pri porovnaní výstupu medzi ním a 100-400, no, poviem to takto. Niekto si to ani nevšimne a mnohí sa musia doslova, musia si proste povedať, že áno, ten rozdiel tam je. On tam je, ale nie je nejaký extra zásadný. Čiže mohol by si povedať, že OK, a prečo som teda nešiel 170-300? No, nie všetko je také jednoduché, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Totižto, mne osobne sa nepáči nutnosť používať FTZ konvertor, proste chcem sa ho zbaviť, a táto 70-300 nemá tú statívovú objímku so statívovou petkou. A síce to je ľahké sklo, ale keď ho plne odzumuješ, tak je naozaj dosť dlhé a prenáša sa váha v zásade priamo na bajonet, a ja som v toto riešenie, priznám sa, nemal nejakú veľkú dôveru. Je možné, že to bol iba ako nejaká moja paranoja, ale jednoducho nemal som z toho najlepší pocit. No a v zásade
Veľký a finálny zlom nastal, keď som sa ocitol práve v Moravsko-Toskánsku a na mnohých miestach mi tých 300 mm naozaj nestačilo a bolo mi ľúto rezať takmer každú jednu fotku. No a čo čer nechcel, tak môj parťák vytiahol z batohu práve 104 a keď potreboval, tak na ňu nasadil ešte aj tento konvertor s dvojnásobným zväčšením a bolo rozhodnuté, takže raz ťa pozdravujem. A keď to na záver celé zhrniem, tak rozhodla výborná optická kvalita, možnosť použiť telekonvertor bez zásadnej straty ostrosti, žiadne FTZ-ko a teda záručná kompatibilita do budúcnosti. A viac menej sú momenty, kedy nechceš robiť kompromisy a pre mňa ten moment nastal tu. A vystáva teda otázka, že pre koho je tento objektív vlastne určený. A ja by som to chcel zobrať najprv z tej opačnej strany a povedať, že pre koho podľa mňa určený nie je. Ja osobne si myslím, že ak s takýmto rozsahom ešte nemáš veľké skúsenosti, ale túžiš si vyskúšať tento rozsah a nejaké tie fotografické žánre iné, prípadne si v situácii, že chceš alebo musíš urobiť kompromis, tak vôbec nesmuť. Choď kľudne do toho, do tej 70-300 AFP a aspoň tie ušetrené peniaze môžeš investovať do samotného fotenia. Choď niekde na výlet, cvakaj, rozšír si vedomosti a posun sa vpred. Lepšie ako keby si minul všetky peniaze na drahý objektív a nemal potom možnosť ísť na výlet. Ak ale naopak máš jasnú predstavu, ako chceš takýto objektív používať, chápeš, ako využívať jeho silné stránky a zároveň ako sa čo najviac vyhnúť jeho nedostatkom, tak si cieľovka bez ohľadu na to, aký žáner fotíš. Čiže ak kompromisy robiť nechceš, nemôžeš, alebo skrátka ale nemusíš, tak Nikkor 104 ti bude robiť radosť, nakoľko je to špičkové sklo, ktoré si svoje miesto jednoznačne zastane. Takže to už bolo všetko. Ak sa ti táto recenzia páčila, podporuj prosím lajkom, pošli svojim kamošom, ktorí sa ešte nerozhodli a kľudne podpor tento kanál odberom, aby ti do budúcnosti nič neušlo. Takže maj sa pekne.